Zdravím, tento raz to nebude o motorke, ale o aute. Celý čas som sa rozčuloval, že nejak mi divne ručná brzda funguje. Toto je lanko z pravej strany. A tu mám rozpadnutý doraz pre Bowden. A celý čas mi vrtalo v hlave, že prečo som mal tento, čo ja viem, nosník asi v takejto polohe. Takýto rozdiel vysunutia lanka z pravej strany. No a teraz to už viem. Takže ak niekto má v tejto polohe alebo opačne, hej, odpojím to, skrátka nemá to rovno, ale buď tak, alebo takto z kríža, tak potom je od veci si skontrolovať tento doraz, ktorý sa vsúva. Kde je tá trúbka? Sem do tejto trúbky, ktorá potom pokračuje k ručnej brzde. Takže musím teraz niečo vymysleť, ale chvala Bohu, mám sústruh, takže si niečo také vyrobím. Takže z bronzu som si urobil takýto nejaký medzikus, namiesto toho plastového. Rozpílil na polovic, zaostri sa. Rozpílil na polovic, nasunul na Bowden, stiahol touto sponou, aby sa mi to nejak nerozchádzalo. V trúbke je to natesno, takže keď to budem vyberať, budem bohovať. No. A výsledný efekt, není to dokonalé. No. Je to takto. Áno, viem, čo som hovoril, že šikmo natočené, ale je to opravované, miery nie sú úplne ako z toho plastového. Takže, ale funguje. No, a máme zaťahnutú ručnú.